Tak ďakujem. Dobré ráno. Vítam vás tu všetkých. Predtým, ako začneme, sa pomodlíme spolu, dobre? Tak, Pane Bože, ja Ti ďakujem za to privilégium, že tu môžem stáť a môžem hovoriť to, čo si mi dal Ty na moje srdce hovoriť. Tak Duch Svätý, Ty ma veď. Dotýkaj sa mojich bratov, sestry, Pane, aby mohli odísť zmenení, uvoľnení od minulosti, od hriechu, aby Ti mohli ešte viacej slúžiť, aby mohli s Tebou bližšie kráčať. Mene Ježíš. Amen. Dneska by som chcela hovoriť o srdci. A Pán Boh mi to dal na srdce už nejakú dlhšiu dobu o tom hovoriť, nakoľko som zdravotná sestra, som misionárka a som aj pastorka. Takže o tomto srdci to bude trošička zo všetkého. Takže srdce, vieme každý, že srdce sa nachádza v strede hrudníka, trošičku do ľavej strany. Vieme, že váži asi tak 250-350 gramov, je veľkosť ako naša päsť. A keď to srdce lekári rozrezali a pozerali sa, ako to srdce vo vnútri vyzerá, zistili, že srdce je svalový dutý orgán, ktorý má 4 komory a že srdce pracuje ako neprestajúca pumpa, ktorá prečerpáva krv a živiny do srdiečka a do celého tela a potom tie ostatné látky, ktoré sú nepotrebné, von z tela. A srdiečko bije asi tak 60 až 80, niekedy aj viacej 100 krát za minútu. Keď to srdiečko nebije, tak my nežijeme. Takže videli sme z anatomického pohľadu, že ako sa do toho srdca pozreli a čo zistili, že všetko tam je. Potom tu máme takéto malinké srdiečko papierové. A na tom srdiečku je napísané papierovom, že vo vnútri sú čokoládové srdiečka. Mohla by som ťa poprosiť, aby si mi otvoril. Je to originál, nebol otvorený. A pozrieme sa do toho papierového srdiečka, či aj tam je to, čo oni o tom hovoria. Či je tam to čokoládové srdiečko. Sú tam? To je ešte raz zabalené. Tak sú tam. Vidíme, že sú tam. Ochutná jedno a na tej krabičke je vzadu napísané, že tam je mliečná čokoláda. OK. A mohol by si dať trošku tomu mladému mužovi ešte dať jednu, aby nám on povedal, či vo vnútri toho čokoládového mliečného srdiečka je lískovo-oriešková náplň. Cítiš ju tam? Dobre. Tak deťom môžete dať do besiedky. Takže vidíme, že aj v tom papierovom srdiečku je všetko to, čo bolo na tej krabice napísané. A až prídeme k tomu, ako to je vo našom srdci, poďme si povedať niečo, aký je rozdiel medzi srdcom ľudí, ktorí veria a ľudia, ktorým Pán Boh srdce premenil. Ezechiel 36:26 hovorí: dám vám nové srdce, nového ducha do vášho vnútra. Odstránim kamenné srdce z vašeho tela a dám vám srdce z mäsa. Ale vy môžete mať otázku, ale ako môže Pán Boh zmeniť kamenné srdce na mäsité srdce? No toto, čo sme čítali, tam budeme vidieť teraz Rímskym 10:9. Ak ústami vyznávaš Pána Ježíša a v srdci veríš, že ho Boh skriesil z mŕtvych, budeš spasený. Takže my, keď vyznáme Ježíše ústy, príjmeme ho do srdca, tedy sa stane niečo a to je to, že to naše kamenné srdce
sa zmení na mäsité srdce. Ale niekto môže povedať, ja moc neverím Boha, Boh to není pre každého, ty si ver, čo veríš, ale ja moc nemusím. Poďme si pozrieť, čo slovo Božie hovorí v Kazateľovi 3.11. Všetko krásne som učinil vo svojom čase, aj večnosť im dal do srdc. Len aby človek nevystihol od počiatku až do konca dielo, ktoré Boh vykonal. Čo tam je napísané? Aj večnosť im dal do srdc. Takže každý jeden z nás máme v srdiečku miesto, ktoré môže iba sám Ježiš naplniť. Každý jeden. Takže potom, keď nemáme to srdiečko naplnené to miesto, tak ľudia, ktorí sú neveriaci, a aj my, keď sme boli neveriaci, že? Sme čo? Sme hľadali veci zo sveta. Čo sme hľadali? Hľadali, aby sme mali najlepšie auto, aby sme mali najlepšie platenú prácu, aby sme mali úžasné dovolenky, chceli sme uznania, aby sme boli najlepší pracovníci, aby sme boli najlepší v nejakom športe. Chceli sme, aby sme mali moc, aby sme mohli kontrolovať, aby sme mohli manipulovať. Sme chceli všetko zo sveta. Ale čo sa stalo, keď sme vyznali Ježiše? Keď on naplnil to miesto v našich srdciach, my sme sa každý jeden chceli jemu podobať. Chceli sme sa Ježišovi podobať. Začali sme čítať jeho slovo, chceli sme byť vedení Duchom Svätým do každej situácie, chceli sme byť pokorní a chceli sme byť použiteľní živým Bohom. Úplne sa to zmenilo. Do toho prvého srdca, čo sme videli z lekárskeho pohľadu, sme dovnútra videli, z čoho sa to srdce skladá, aké je. Aj do toho papierového srdiečka sme ho otvorili a sme videli, čo tam je. Ale môžeme my vidieť do našich srdc? Môžem ja vidieť do svojho srdca? Môžete vy vidieť do svojho srdca? Lukášovi 6.45 sa hovorí, dobrý človek vynáša dobre z dobrého pokladu srdca a zlý vynáša zlo zo zlého srdca. Lebo jeho ústa hovoria to, čím je preplnené jeho srdce. Wow. Takže tu my vidíme, že my vieme, čo je v našom srdci podľa toho, čo je na našom jazyku. To je, že? To je niečo sa zamysleť. Čo ide z nás úst? Našich úst ide povzbudenie, láska, pokora, rešpekt, alebo ide odtiaľ ohováranie, negatívne veci. Čo ide z našich úst? Dokonca král Šalamún povedal prísloví 4.23, pri plnej ostražitosti si stráž srdce, lebo z neho vychádza život. A každý vieme, kto bol Šalamún. Boh ho požehnal nadprirodzenou múdrosťou. Teraz by som vám chcela povedať pár varovných signálov, že niečo sa v našom srdci deje. Varovných signálov, aby sme si dávali pozor. Je ich veľa, ale ja som vybrala také 4, čo si myslím, že sú také veľmi dôležité. Prvý varovný signál je, že niečo sa začína diať v našom srdci, že sa začneme oddelovať od ľudí, od zboru a od Boha. Čo tým myslím? Môžem použiť ťa, pastor? Môžem teba použiť? Dobre. Napríklad môj brat sa niekomu zdôverí.
s niečím a povie tomu človeku, prosím ťa, ale to je brat medzi tebou a mňou. Sa mu zdôveríš. A tento brat príde na modlitby a povie, no, budeme sa modliť za toho a toho, pretože on má takéto problémy a poďme sa za to všetci modliť. Ten brat sa o tom dozvie, on sa o tom dozvie a povie, ale ja som ti to povedal len pre teba. Ja som sa len tebe zdôveril a ty si to povedal všetkým ľuďom. A tento brat, ktorý sa zdôveril, je nahnevaný na toho brata. Zrazu je tak nahnevaný, že obchádza ho. Je tak nahnevaný, že dokonca prestane chodiť tam, kde ten človek chodí, pretože nechce okolo neho byť. Zrazu si povie, ja ani nedeľu do zboru nejdem, pretože on tam je každú nedeľu. Ja ho nemôžem ani vidieť. To znamená, že čosi sa začína diať a je čas sa zastaviť. Je čas za tým bratom ísť, si to vyhovoriť, pretože ak nebude nič ten človek robiť, prestane chodiť do zboru a dokonca môže odísť od Boha, pretože jeho srdce sa zatvrdzuje. A Efeským 4.18 hovorí, so zatemnenou mysľou odsúdením Božiemu životu pre ich nevedomosť, ktorá sa ich zmocnila a pre zatvrdenosť ich srdca. Nevedomosť. Určite aj vy, keď sa pozrite do minulosti. Ja takisto som mala 15 rokov. Prežívala som v mojom živote veci, ktoré by dieťa nemalo prežívať. A plus tomu som sa nedostala na žiadnu strednú školu, pretože som navštevovala evanjelický kostol. Mala som 14-15 rokov a som si povedala, tak keď takýto ten Boh je, ja s tým nič nechcem mať spoločné. Prežívam ťažké veci, nezoberiem ma do školy, sa nedostanem, mám 1 dvojku, pretože kvôli nemu, ako to on môže dovoliť? Moja nevedomosť. A chcem vás povzbudiť. Mňa sa nikto neopýtal, ako sa cítiš, ako sa máš, čo prežívaš. Pýtajte si týchto mladých ľudí okolo seba, ak tu máte mládež, ako ti škola ide, akých kamarátov máš, čo prežívaš. A vypočujte si ich. Pretože keď sa ich nebudeme pýtať, ako budeme vedieť? Keby sa možno nabol niekto opýtal, by mi to bol vysvetlil, nikdy od Boha neodídem. A mi to trvalo, až som mala 33 rokov, som sa vrátila naspäť. Druhým signálom zatvrdeného srdca je, že bude mať nedostatok nádeje, neustále obavy a strach, nezdravý strach. Máme kamarátku jedna, ktorá sa bala žaby. Ale ono to tak vyšlo, že raz boli u nás a ona vyšla von, hovorí, tu je žaba. Nikto sme ju nevideli, nikto sme ju nepočuli, tá žaba tam nebola. Ona skočila jej priateľovi na chrbát a hovorí, dones ma do auta. Čo sa stalo, že ten strach tak pokročil? Čo sa stalo, tá obava, že tak pokročila? Bola veriaca. Čo si sa deje? Dávaj si pozor. Efeským 1.18 je tam slovo, aby osvietil oči vášho srdca, aby ste vedeli, čo sa deje, že taký strach začínam mať. Akej nádeji vás povolal, aké je bohatstvo slávy jeho dedičstva medzi svätými. Tretí signál je, že začíname ťažko rozumieť slovu Božiemu, duchovný význam a čo stojí za slovom Božím. To znamená, že my čítame slovo, my mu rozumieme, všetko fajn ide, počujeme Boha, prehovára a zrazu z ničoho nič začne sa diať. Čítame slovo, nerobí nám význam. Dokonca sa nemôžeme nahlas modliť. Dokonca pastor káže a hovorí, o čom to hovorí? Nič nám nerobí zmysel. Zdávajme si pozor. Pohovoriť, čo si sa začína diať. Dávaj si pozor. Jeremiáš 17.9.10 srdce je klamlivé nad všetko a zradné je, kto sa v ňom vyzná. A Hospodin, ja skúmam srdce, skúšam ladrinky, aby som každému dal podľa jeho ciest, podľa ovocia skutkov. A takým štvrtým signálom je, že nedokážeme sa vcítiť do druhých ľudí problémov a mať s nimi súcit. Čo tým myslím?
Ja, keď som prišla do Ameriky v roku 1990 a videla som bezdomovca, tak som si povedala, si lenivý, prečo nepracuješ? Potom som uverila v roku 1991 a zrazu som rozmýšľala, wow, prečo som taká tvrdá? Ale stále som si hovorila, išli sme s deťmi, keby si našiel prácu a nebol lenivý, nemusel by byť vonku. A jeden deň sa ma Duch Svätý tak dotkol, že ja som išla okolo tých bezdomovcov a som začala plakať. A Duch Svätý mi hovorí, Jana, ty nevieš, prečo sú tam, kde sú. Ty nevieš, čo je za tým. Či majú schizofrenia, či majú nejaké problémy, či stratili rodinu, či im umrel syn. Ty nevieš, prečo sú na tej ulici. Duch Svätý ma zastavil. A ja som začala rozmýšľať, ale odkiaľ to mám? To som není ja. Odkiaľ to je? A ja som úplne počula môjho otca. Nebuď lenivá. Buď pracovitá. Keď budeš lenivá, nebudeš mať nič. Nebudeš mať dom nad strechu nad hlavou. On to stále hovoril. A ja som si uvedomila, že to bolo z detstva, že ja som to mala zafixované. Keď si lenivý, nebudeš mať domov. Ale veľakrát tí ľudia, čo sú vonku, niektorí sú, že nepracujú, nechce sa im, a veľa z nich je. Keď som začala počúvať tie ich životné príbehy, tak som mala veľký súcit k nim. Poďme si teraz povedať, čo nám môže spôsobiť zatvrdnúť naše srdce. Čo si myslíte, čo je číslo 1? Hriech. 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 Hriech je hlavnou súčasťou, čo môže spôsobiť zatvrdnúť srdce. Hriech. Keď dáte žabu do vriacej vody, ona vyskočí. Ale keď ju dáte do studenej vody a budete tú vodu pomáličky zohrievať, sa stanú dve veci. Jedna vec sa stane, že tá žaba sa bude prispôsobovať tej teplej vode, prispôsobovať, a keď príde ten moment, že už vie, že prichádza nebezpečie, že nemá už silu vyskočiť. Alebo druhá vec sa môže stať, že sa tak prispôsobuje, že ani si neuvedomuje, že tá voda ide do bodu varu a že zahynie. Touto metaforou môžeme vidieť a povedať to isté o hriechu. Čo tým myslím? Nebudem na tebe. Máme tu mladých ľudí niektorých, áno? A napríklad začnú fajčiť marihuanku. A si povedia, veď budem fajčiť iba v sobotu. Áno? Už je po škole, alebo po práci, takže sobotu mám voľný a tak si zafajčím. Zrazu si povedia, ale veď ja už môžem piatok si zafajčiť tú marianku, tak budem fajčiť piatok a sobotu a ja už budem fajn potom na celý týždeň do školy. A potom si povedia, veď môžem aj piatok, môžem aj sobotu a nedeľa je ešte voľná. Čo, to není problém? To je fajn, ja budem v škole, v práci od pondelka v piatok v poriadku. Lenže zrazu povie, ale mne to už chýba, ja by som chcel aj stredu si dám ešte. A zrazu sa stane čo? Že ten človek potrebuje tú marianku každý deň. Každý deň. A to je už nebezpečie. Nebezpečie. Tak, ako sme o tej žabi hovorili. Že ten človek vie, že už by to nemá robiť a on už nemá silu sám to skončiť. On vie a on nemá silu sám to skončiť. Alebo on si myslí, že to je v poriadku. Mať tú marianku každý deň. A to môže byť o alkohole, to môže byť o pornografii, to môže byť o hocičom. O hocičom.
Hriech zatvrdzuje naše srdce a robí nás otrokov. Otrokov. Ježiš nám povedal Jánovi 8:34. Amen, amen, hovorím vám. Každý, kto pácha hriech, je otrokom hriechu. Čo môže spôsobiť zatvrdnúť naše srdce? Za druhé, čo som vybrala iba 4 veci, je pýcha, hrdosť a namyslenosť. Pýcha je sila, namyslenosť a hrdosť. Poďme z normálneho života. Napríklad budeš pracovať v nejakom zamestnaní, len tak si vás vybereme niekoho. A zrazu každý hovorí, ona je taká úžasná pracovníčka, podľa nej si berte vzor, príde na čas, ostane na čas, celý čas pracuje, úžasné výkony má a zrazu je taká schôdza a všetci ťa budú vydvihovať. A je to nebezpečie niekedy, že? Si nemysleť, ja som dobrá. Taký dobrý pocit mať, že? Musíme si dávať pozor, aby tam neprišla pýcha. A dokonca sa to môže stať aj v službe. Veľa vedúcich chvál padli do pýchy. Prečo? Môžete mať zbor, poznáme jeden zbor, kde boli 4 velikánske chváliace skupiny. A ľudia začali chodiť za mnou, za vedúcov a hovoria, ty si úžasná, ty keď chválíš, tak Duch Svätý sa tu prechádza. To sú úžasné chvály, ty si najlepšia zo všetkých. A zrazu ona začala, ďakujem. Začala sa viacej spoliehať sama na seba, ako sa spoliehala na vedenie Ducha Svätého. A čo prišla pýcha. Prišla pýcha. A potom aj odišla z toho zboru. Pretože pracovala na jej ľudskosti a nie podľa vedenia Ducha Svätého. Musíme si na to dávať veľký pozor. Dokonca Daniel 5:20 hovorí, keď sa mu srdce povýšilo a zatvrdlo, takže sa spurne správal, bol zosadený zo svojho kráľovského trónu a bola mu odňatá jeho sláva. Tu sa hovorí o kráľovi Nabuchodonozor. On bol najväčším kráľom v tej dobe. A zostal taký pyšný a taký hrdý, že si myslel, že dokonca ani Boh sa mu nevyrovná. A čo sa stalo? Zosadili ho z trónu. Stratil jeho titul. Bol vyhnaný preč z toho kráľovstva. A trvalo mu až 7 rokov, kým uznal, že Boh je najvyšší. Že Boh je ten najdôležitejší a ten zvrchovaný. 7 rokov. 7 rokov. Pýcha je veľmi nebezpečná. Pýcha. Videla som veľa príkladov, čo pýcha urobila s človekom. Ďalšie, čo nám môže spôsobiť zatvrdnúť srdce, že sme neposlušní vedeniu Duchu Svätého. Tu máme úžasné slovo Jeremiáš 7:24. Oni ma však nepočúvali, neboli ochotní zbystriť sluch, vzdorovito kráčali vo svojom zlom zmýšľaní a obrátili sa ku mne chrbtom a nie tvárou. Tu sa hovorí o židovskom národe, ktorý zostal byť sebecký, ktorý si robil veci podľa svojho srdca, ako si mysleli, ako to videli a vôbec nedali na Pána, čo Pán im hovoril, aby robili. Tu sa hovorí o tom. Viete, Boh nepotrebuje od nás, aby sme sa obetovali. On nechce. On chce, aby sme boli poslušní a naplňali jeho vôľu pre naše životy a v našich životoch. V roku 2009, keď mi Pán Boh povedal, môj manžel bol prvý, povedal, poďme do misie, cítim, že už je čas. A ja som si povedala, nie. A Boh mi povedal, Jana, je čas ísť. A ja som sa bránila. Ja som nechcela ísť do misie, ja som nechcela ísť do Českej republiky. Mám vás rada, nemám problém, ale nechcela som ísť. Nechcela som zanechať ten americký sen, ktorý som žila. Krásny dom, autá, úžasnú prácu ako zdravotná sestra. Mali sme deti všetky 3, ktoré boli vydaté, vnúča prvé na ceste. Nechcela som odísť. A som bránila sa.
som hovorila Bohu, prečo nemôžem ísť? Nemôžem ísť, pretože prečo si mi dal túto prácu? Prečo si nám dal tento dom, v ktorom bývame len rok? Nový, postavený. Prečo si nám to dal, keď chceš, aby sme odišli? Bola som taká ironická. Až jeden deň Boh bol trpezlivý a mi jemnúnko vysvetloval. A jeden deň som bola v kuchyni a padla som tam na kolená a keď som otvorila skrínku v kuchyni, ktoré som mala rok a pol, veci pomaly 2 roky a ani tú vec som raz nepoužila. A Duch Svätý mi ukázal, vidíš, Jana, máš v dome veci, ktoré ani nepoužívaš. Čo je s tebou zlé? Prečo nenaplňaš moju vôľu, čo mám ja pre tvoj život? Klakla som si tam na zem a plakala som a prosila Boha o odpustenie. Aby mi odpustil, že som bola sebecká. Že som chcela robiť, čo ja chcem. Niečo on odo mňa žiada. Ďalšie, čo môže spôsobiť zatvrnúť naše srdce, je, že nedokážeme odpustiť tým, ktorí nám v minulosti ublížili. V Biblii máme veľa príkladov. Čo taký Jozef? Komu musel všetkému odpustiť a komu? Bratom, čášníkovi, Potifárovej žene, že? Job. Čo taký Job? Jeho príbeh. Kamarátom, jeho vlastná manželka, čo mu hovorila. Čo učeníci museli odpustiť, že? Pavlovi, ktorý ich prenasledoval. A čo taký Ježiš, ktorý bol ukrižovaný na kríži. V bolestiach, agónii a trpel. A on plakal a hovoril, odpustím, oče. Odpustím, oče. Oni nevedia, čo robia. Nájdeme to Lukášovi 23:34. Sám Ježiš v bolestiach, agónii, trpel a ešte stále myslel na tých, ktorí ho tam poslali, aby im otec odpustil. A viete, niekedy sa zamýšľam, kto sme my, že my nedokážeme odpustiť. Kto sme my, že nedokážeme odpustiť? Keď sám Ježiš Kristus v takýchto bolestiach a všetkom, on ešte myslel na tých, ktorí mu ublížili. Nedovolme, aby naše srdce zatvrdlo, pretože nedokážeme odpustiť. V Slove Božie to vidíme opäť a opäť sa o tom hovorí, že treba odpustiť a koľkokrát odpustiť. Vy to viete. Ja si pamätám, že mojim manželom sme išli do takej školy, kde nás učili, ako sa modliť s ľuďmi, aby dokázali nechať ich minulosť a odpustiť ľuďom a tak ďalej. A ja keď som tam išla a hovorím Petrovi, prečo musím cez to učenie ísť, aby som ja bola tá, k tomu bude slúžené. Ja už mám všetko vyriešené. A Peter hovorí, ja už som si všetko vyriešil, za mňa sa modlili, ja som fajn, ale potom pôjdeme do tej školy, až ty pôjdeš cez to, aby sa oni s tebou modlili. Tak som si tam sadla s takým, že ja už som všetko odpustila, ja už fakt nemám nikomu, proti nikomu nič. A zrazu som tam tak sedela a oni sa ma pýtali, mama, otec, všetko som odpustila. Starí rodičia, bratia, všetko. A zrazu, a čo keď ste chodili do školy? A zrazu len som sa rozplakala. Pán Boh mi pripomenul jedného učiteľa, ktorý ma učil matematiku a ktorý, keď som stála pred tabulou a odpovedala som, písala na tabulu a nevedela som, tak to dal pasť a ma bil pasťou do chrbáta a hlavou som tabulu dotýkala, búchala. A mi ukázal, že ja som mu neodpustila. A ja som tedy vyznala, a ja som mu odpustila. A nikdy, to už bolo, ale 6 rokov, čo som bola veriaca, nikdy by ma nenapadlo, že by som mala ja niečo proti nemu. Nikdy. Ale bolo to vskryté v mojom srdci, hĺbky tá bolesť. Som mala 14, 12, 13, 14 rokov. Ma učil 3 roky. Takže niekedy môžeme mať niečo, čo ani nevieme, ale niekto niečo vám hovorí a zrazu vám to Duch Svätý ukáže. A
a vyplaví von. A posledná, čo môže spôsobiť zatvrnúť srdce, čo som ja vybrala, že nedokážeme odpustiť sami sebe. Filipským 3:13-14 sa píše: bratia, ja si nenamýšľam, že som to už získal, ale len jedno robím. Zabúdam na to, čo je za mňou a usilujem sa o to, čo je predo mnou. Bežím k cieľu za nebeskou cenou, totiž za Božím povolaním Ježišovi Kristovi. Pavel bol prítomný pri kamenovaní Štefana. Takisto prenasledoval učeníkov, prenasledoval tých, ktorí nasledovali Ježíše. A čo on musel urobiť, aby mohol slúžiť Bohu? Keď sa ho Duch Svätý dotkol, keď urobil to, čo urobil. Musel minulosť nechať minulosťou. Musel sa oddeliť od minulosti. Musel sa prestať obviňovať. Musel odpustiť si sám sebe za tie všetky škaredé veci, ktoré urobil. A musel ísť dopredu, aby ho Boh mohol mocne používať. A to my musíme urobiť niekedy aj my sami. My musíme si odpustiť za našu minulosť, pretože Boh nám všetko odpustil. My keď sme povedali, tu som, Pane, on nám odpustil všetky hriechy. Všetky hriechy nám odpustil. To len my si ako si tak bereme, keby som to nebol spravil. Keby som takto sa nebol zachoval. Ja si nezaslúžim Božiu lásku. To len my sami si tak vytvoríme. Ale Boh nám všetko odpustil. Je to umyté jeho krvou. Takže to je veľakrát to najťažšie. Odpustiť si sami sebe. A veľakrát na to nemyslíme. Viete, odpustiť si sami sebe nie je o tom, že sa na všetko vykašleme, čo sa nám stalo. Nie. My to milosť necháme, jak sme niečo zle urobili, sa naučíme a nebudeme to viacej robiť. Ani to není o tom, že sme nejakí slabí. Ale je to o tom, že príjmeme to, čo sa stalo a sme ochotní sa posunúť dopredu a ísť ďalej vo svojom živote bez toho, aby sme premýšľali nad minulosťou, ktorá sa už nedá zmeniť. Čokoľvek sme v minulosti urobili zlé, nesprávne, nedobré, my to nemôžeme zmeniť. Môžeme sa z toho naučiť a viacej to nerobiť. To je všetko. Pretože Boh je ochotný nám odpustiť z jedného účelu. Každému jednému. Z akého účelu nám chce odpúšťať? Pretože nás miluje. Každého jedného nás miluje, čo sme tu. Neperfektného, nedokonalého, ako aj mňa. On nás miluje. Preto nám odpúšťa naše hriechy, keď mu povieme. Amen. Čo by sme mali urobiť, aby sme napravili svoje kamenné, svoje zatvrnuté srdcia? Nemôžeme povedať kamenné, ak sme uverili, tak ho máme len zatvrnuté, že? Takže musíme sa priznať, že máme problém. A musíme dovoliť Duchu Svätému, aby skúmal naše srdce. Musíme dovoliť Duchu Svätému, aby skúmal naše srdce. Žalm 139, 23, 24, to je krásne slovo. Skúmaj ma, Bože. Poznaj moje srdce. Skúšaj ma a poznaj moje zmýšľanie. Hľaď, či som na ceste trápenia a veď ma cestou večnosti. Skúmaj moje srdce, Bože. Ukáž mi, čo je v ňom, čo ešte má odísť. Čo má odísť? Druhú vec musíme obnoviť modlitebný život. Modliť sa. My sa musíme naučiť modliť. Ďakovať Bohu za všetko, čo máme. Či nám žehná, či je to našimi krásnymi deťmi, rodinami, manželmi, manželkami. Čokoľvek máme v našich životoch, ďakujme mu za to. A samozrejme, aj sa pýtajme.
My s manželom máme list, každé ráno sa modlíme za uzdravenie, za manželstva ľudí a menujeme ich. A modlíme sa za nich. A vidíme ovocie toho. Vidíme, že ľudia nám píšu a povedať, neviem, ale toto sa stalo. Modlili sa za prácu a dneska ráno si sa modlil a večer už mám prácu, mi volali. Takže Boh odpovedá naše modlitby. Ale čaká na nás, aby sme sa k nemu prilnuli. Aby sme s ním komunikovali. Aby sme s ním sa zdieľali. Musíme sa naučiť hľadať Božiu tvár. Musíme k nemu prísť. Niekedy povedať, urobila som chybu. Povedala som niečo, čo som nemala. Odpusti mi, Bože. Odpusti mi. Spravila som niečo, čo som nemala. Odpusti mi. Žalm 27, 7, 8 hovorí, čuj, Hospodine, môj hlas, keď volám. Zmiluj sa nado mnou a vyslíš ma. Tebe pripomína moje srdce tvoj príkaz. Hľadajte moju tvár. Tvoju tvár hľadám, Hospodine. Hľadajte moju tvár. Hľadajte moju tvár. A posledné, to sa už veľa nepoužíva, musíme činiť pokánie. Pane, tu som. Odpusti mi. Odpusti mi, že mám nejakú závislosť. A že po 4 mesiacoch som to nezvládol. A znova som padol a otvoril ten sprostý počítač, tú pornografiu. Pane, odpusti mi, že ohovárali moju sestru v Kristu a ja som sa pripojila a ja som mu ohovárala tiež. Odpusti mi, pomôž mi. Pomôž mi, aby som ovládala moje ústa, môj jazyk. Pane, odpusti mi, že som ukradol tú sprostú ceruzku v tom obchode. Neviem, na čo som mu ukradol. Neviem, prečo som mu zobral. Bože, odpusti mi. Pomôž mi. Pomôž mi. Ako sa môžeme modliť za zatvrdené srdce? Ako som vám hovorila, ale ešte je jedna krásna modlitba. V Žalmoch 51, verš 10-12. Daj mi počuť slová radosti a potešenia. Nech zajásajú kosti, čo si zdrbil. Zakry si tvár pred mojimi hriechmi a zotri všetky moje viny. Stvor mi čisté srdce. Bože, obnov vo mne pevného ducha. To je krásna modlitba. Ešte raz. Daj mi počuť slová radosti a potešenia. Nech zajasajú moje kosti, čo si zdrbil. Zakry si tvár pred mojimi hriechmi a zotri všetky moje viny. Stvor mi čisté srdce, Bože. Obnov vo mne pevného ducha. Takže keď som hovorila dneska o tom, že môžeme žiť v hriechu, že môžeme mať pýchu, že sme není poslušní na vedenie Ducha Svätého a že máme neodpustenie proti niekomu, proti sami sebe, možno, že aj Bohu. Čokoľvek. A Duch Svätý vám niečo pripomenul z vášho života. Možno, čo vy ste urobili nesprávne, alebo niečo z minulosti, čo ste mysleli, že je už vyriešené, ale úplne ste to cítili vo svojom srdci, keď som hovorila, tak si myslím, že je čas to znova a opäť dať Bohu. Že mu to dať. A povedať mu, že mu to dávate. Že už to nechcete. Že sa toho vzdávate. Že potrebujete jeho pomoc. Že potrebujete jeho vedenie.
Tirarakashi tururokosarada kiarakashi tararakasarada. Tirarakasurorokoshi tararakasarada. Tirarakasi tururokoshara. Jak cítite, kde sedíte, že potrebujete niekomu odpustiť, nebudem vám hovoriť, že máte ísť dopredu. Ak sa cítite, môžete. Ale ak potrebujete niekomu odpustiť, tak len to povedzte Bohu. Môžeme sa spolu pomodliť. Môžete si skloniť hlavy a môžete tuchu si alebo tichúčko opakovať a môžete hovoriť: Pane Bože, opakovať po mne, alebo si hovoríte sami. Ja sa dneska som sa rozhodla vlastnou vôľou. Rozhodol vlastnou vôľou. Že odpúšťam. A povedzte tí mená, komu odpúšťate. Mena toho brata, rodiča, suseda, kohokoľvek máte. Ja dnes odpúšťam. Ja odpúšťam. A ja, Pane, už to proti nemu viacej nebudem držať. A ja ho, Pane, vydávam do tvojich rúk. Ja ti ho dávam a ja mu žehnám. Mene Ježíš. Ak potrebujete odpustiť sami sebe, tak opäť môžete si povedať teraz v tomto momente: Pane Bože, ja už nechcem žiť v minulosti. Ja už sa nechcem obviňovať za moje staré hriechy, ktoré ty si mi odpustil. Ja som sa rozhodla dnes, že si odpúšťam všetky tie veci z minulosti, ktoré som urobil zle, urobila špatne. Ja ti to všetko dávam, Pane. A ja sa od mojej minulosti oddelujem. Pretože ja chcem mať s tebou, Bože, bližší vzťah. Ja ti chcem slúžiť. Ja chcem s tebou žiť. Ja chcem byť naplnená tvojim pokojom a láskou. A jak obviňujete niekoho ako Boha za niečo, čo v živote sa vám stalo, možno, že vy, čo nás počúvate alebo budete počúvať, že niečo sa stalo, že niekto blízky vám zomrel, alebo manželstvo sa rozbilo a vy máte horkosť a obviňujete Boha za čokoľvek, takisto to môžete povedať: Bože, ja viem, že to nebola tvoja chyba. Ja viem, ja ti odpúšťam a odpustí mi, že som toľké roky proti tebe držala to, čo sa stalo. Odpusti mi, Bože. Odpusti mi. Mene Ježíš. Viete, niekedy môžete mať neodpustenie aj v banke. Môžete mať neodpustenie apoštolskej cirkve. V niektorom inom meste, kde ste bývali. Môže to byť inakšia cirkev. Môže to byť meno banky, môže to byť meno nejakej organizácie, ktorá vás podviedla, ponížila, zamestnávateľ, firma. Aj to môžete mať neodpustenie. Veľmi cítim, že niečo tu niekto takto máte. Poďme aj to sa modliť. Poďme. Môžete povedať: Pane Bože,
Ja odpúšťam. A povedzte názov tej firmy, tej banky, toho zboru, lebo čokoľvek je to, hovorte. Koradaka šijorodoko saradaka tiaradaka. Koladaka šijorodoko saradiki jorodoko šorodoko sia. Taradaka sitorodoko šaradaka sarad. Ja odpúšťam tej banke, alebo tej firme, alebo tomu zamestnávateľovi, alebo cirkvi. Ja odpúšťam. Mene Ježíš. Ja už to proti ním nebudem viacej držať. Ja už sa viacej si nebudem zaoberať. Ja už nebudem o tom negatívne hovoriť. Ja už nebudem o tom nahnevaný, pretože ja to dávam, Pane, k Tebe, k trónu, k Tvojim nohám. Ja odpúšťam. Ja sa už od toho oddelujem, čo sa stalo. Ja Ti dávam to do Tvojich rúk, Pane. Ja ešte žehnám tej firme. Ja žehnám tej banke, Pane. Oslav sa. Mene Ježíš. Amen. Taradaka šijorodoko saradaka talarada. Tiradaka šijorodoko sarada. Tiradaka surodoko šarada. To sa týka aj lekára. Jak ste dostali zlú diagnózu na nejakú chorobu alebo na niečo. Nedržte to proti lekárovi, on není Boh. On není Boh. Odpustite mu. Odpustite mu, nedržte to proti nemu. Ak máte niečo proti pastorovi, môže to byť váš pastor, môže to byť niekto, kto pozeráte, váš pastor, budete počúvať. Odpustite mu. On není Boh. On takisto môže urobiť chyby. On takisto môže urobiť nejaké veci. On není perfektný, pretože on je človek, ako sme my. Odpustite. Ďakujeme Ti, Pane, za všetko, čo pre nás robíš. Ja sa modlím za mojich bratov a sestry, ktorí sú tu a ktorí počúvajú alebo budú počúvať, Pane. Kdekoľvek sú. Aby Ti vydali všetko. Všetku tú minulosť, všetku tú bolesť, všetko tí utrpenia, ponižovanie, obviňovanie, čo neurobili. Aby Ti to všetko vydali. Ak to urobili, Pane, oni určite cítia úľavu a slobodu. Ak to nerobili, tak Duch Svätý, Ty ich veď. Ty im to pripomínaj, aby to rozhodnutie mohli urobiť. Aby mohli byť uvoľnení, aby mohli s Tebou komunikovať, aby mohli s Tebou sa rozprávať, Ti naslúchať, sa k Tebe modliť, ťa chváliť, rozumieť živému slovu, aby mohli cítiť Tvoju prítomnosť a Tvoju vôňu. Mene Ježíš. Amen.